medzi podstrečnými prepanace na skalnom brale až do zajtra do 16. hodiny alebo smerne uzatvorená. Rýchlosť vám skontrolujú na Bratislavskom. Vy krásne spomínky z mladosti sa tebe vráti a všetky zlé sa nám vystratia. Vy tento krásny deň dáte úsmev na radosť Lena. To ti z celého srdca želám a do ďalších rokov života vám je pevné zdravie. Spokojne z ďa pôvodu praje sestra Emília. V Liptovskej osade a okolí je to tmavý Bežok. Želáme vám pokojný jem z domy do Koščina bezpečnou plynulom. Severná voda. 0800 900 800. Výkaz na Slovensku. Ďakujem za pozornosť.